Čaute, vítajte pri ďalšom videu, v ktorom si porovnáme 3 najväčšie bikeparky na strednom Slovensku. Porovnáme si teda 3 bikeparky, Malinovo Brdo, Kubínsku holu a Mýto pod Jumbierom. Toto sú 3 najväčšie bikeparky s pravidelnými otváracími hodinami. Samozrejme, v letnej sezóne niektoré premávajú aj denno-denne, čo je veľkou výhodou. Porovnávať budeme ako počet tratí, náročnosť tratí, rôznorodosť tratí, takisto aj lanovku a okrem iného, pokiaľ pôjdete na výlet s rodinkou, tak by vám bolo asi vhodné vedieť, aké služby tu ponúka stredisko, tak si porovnáme aj rôzne aktivity, služby, či už to budú nejaké požičovne bicyklov, alebo príklad ihriska, trampolíny pre deti, toto si všetko v tomto videjku pozrieme. Tak začal by som bikeparkom Malinovo Brdo, kde sa práve nachádzam. Máme tu kabinkovú lanovku, čo je výhoda, pokiaľ sem pôjdete jazdiť a náhodou by vám začalo pršať. Lanovka premáva denne počas letnej sezóny a mimo sezóny od piatku do nedele. Výhodou tohto bikeparku je aj otváracia doba, ktorá je od 8.30 cez víkendy až do 17.00 hodiny. Takže pokiaľ ste ranné vtáča, že chcete ísť 8.30 na prvú lanovku, je to bikepark práve pre vás. Podľa webu tu nájdeme 12 tratí, avšak niektoré tratie idú z vrchu Malinné, kde sa musíte dostať klasickou lanovkou, tá momentálne nepremáva, takže ja vám ukážem tratie, ktoré idú z tejto kabinkovej lanovky, ukážeme si ich od najjednoduchších až po tie najnáročnejšie. Modrý zamat je v podstate flow trail, aj keď miestami to tak úplne nevyzerá. Nachádzajú sa tu hlavne umelé prvky, ako sú klopenky, dvojvlny, skoky, teda lavice a podobne. Avšak ten terén je dosť rozbitý, častokrát tu nájdeme na traili aj dokonca vybrzdené rolety. Aj napriek tomu, že ten terén je trošku rozbitejší, možno to nie je úplne vhodné pre úplných začiatočníkov alebo jazdcov, ktorí sú prvýkrát v živote v bikeparku, takže na to si dávajte pozor, keď tak choďte trošku aj opatrnejšie. Nachádza sa tu aj pár strmých úsekov, ktoré sú také, že musíte ísť trochu viacej aj na brzdy. Takže nemyslím si, že je to niečo brutálne ťažké, čo by ste nezvládli, ale dávajte si tu radšej pozor. Prejde na druhú trať, ktorá sa volá Blizzard. Blizzard je označený červenou farbou, teda vysoká náročnosť trate. Je to skôr taký enduro trail, takže tu nájdeme aj korene, kamene. Je to naozaj dlhý trail, ktorý má asi 8 minút, teda mne to trvalo 8 minút z hora dole v kuse. Takže pokiaľ si ho chcete najazdiť, neviem, či vám bude stačiť vôbec jeden celý deň.
Je to výborná trať, pokiaľ si chcete aj zatrénovať, pretože ísť z hora dole v kuse naozaj vyžaduje dosť dobrú kondičku. Musíte bicykel držať rukami, nohami po tých koreňoch a kamenných úsekoch. Takže pokiaľ si chcete zatrénovať a chcete sa naozaj zlepšiť, môžete si dať z hora dole tento celý trail v kuse a uvidíte, čoho budete schopní. Tento trail nie je veľmi strmý až na pár úsekov, takže bude sa vám sem hodiť určite viac enduro bicykel ako nejaký zjazdový bicykel s veľkými stvihmi. Jednoduchšie trate máme za sebou a prejdeme na tie náročnejšie. Bikepark vám ponúkne rôzne zjazdové trate, jazdí sa tu dokonca aj slovenský pohár v zjazde. Či už sa jedná o jednoduchšiu zjazdovú trať Intro DH, pokročilejšiu takú prírodnú zjazdovú trať DH Pro, alebo aj dokonca nejaké zveriny ako je NZ alebo NZ2. Na týchto tratiach už sú tie úseky naozaj veľmi ťažké, preto sú aj označené čiernou farbou. Niektoré sa dokonca nedajú zísť ani peši, takže pokiaľ sem pôjdete prvýkrát, úplne najlepšie by bolo, aby ste mali so sebou nejakého kamoša, ktorý tu už bol, alebo si to naozaj veľmi dobre popozerajte. Pokiaľ ste zjazdári, tieto trate si veľmi dobre užijete. Samozrejme, pokiaľ máte enduro, dá sa to takisto prejsť, ale musíte byť trošku opatrnejší. Všetky tieto zjazdové trate sa napájajú na trať Monster Dog, ktorá je taktiež zjazdová, ale je označená červenou farbou, čo znamená, že nie je taká náročná ako tieto trate tu hore. Na Monster Dog sa viete napojiť aj z modrého zamatu. Na Monster Dogu sa nachádzajú taktiež rôzne klopenky, dvojvlny, dokonca aj gapy, takže treba byť opatrný, avšak viete to kľudne obísť, viete si to popozerať a tak podobne. Chcel by som vám dať takú jednu radu, určite si dávajte pozor, pretože na Monster Dogu jazdia hlavne zjazdári vo vysokých rýchlostiach, keďže v podstate všetky tie zjazdové trate ústia do toho jedného Monster Dogu, tak treba tam byť opatrný, dávať naozaj pozor a pokiaľ si pôjdete aj pozrieť nejaký skok, nestať hlavne na trati, pretože niektoré skoky sú tam také, že skáču až cez horizont, takže nevidia v podstate do dopadu. Takže na to si dávajte pozor, najhoršie by bolo, aby sa niečo takéto stalo na trati. Dobre. Vidiasken je veľmi pekná trať, ktorá pozostáva z umelých prvkov, hlavne z dreva, či už sa jedná o skoky, nejaké lávky, dokonca aj zákruty alebo dropy. Na Vidiasken sa napojíte z modrého zamatu a táto trať je označená čiernou farbou, čiže je dosť náročná. Niektoré veci sa obísť nedajú, takže tam by som vás chcel upozorniť, ak si chcete túto trať najazdiť, najprv si ju pozrite trošku podrobnejšie. Rada číslo 2, aj keď na týchto drevených prekážkach je pletivo, aj tak to môže niekedy šmýkať, hlavne keď jazdíte úplne z rána, alebo jazdíte deň po daždi, alebo dokonca aj v daždi. Takže vtedy by som vám odporúčal dávať si pozor, byť trošku ostražitejší na tejto trati, alebo ju úplne vynechať. Tak toto boli trate v bikeparku Malinu Obrdo a teraz by som vám rád ukázal a predstavil, aké služby toto stredisko ponúka.
Tak čo sa týka bicyklov, samozrejme nájdeme tu požičovňu klasických bajkov, ako aj e-bajkov. Stredisko ponúka taktiež jazdu na kárach alebo na horských kolobežkách. Samozrejme musíte si zaplatiť cestu nahor lanovkou. A taktiež tu máme aj nejaké vodné športy, teda či už si požičate loďku alebo zoberiete si takúto nafukovaciu guľu, je to iba čisto na vás. Tak myslím si, že stredisko toho ponúka dosť, rôzne detské ihriska a podobne, ako vidíte aj okolo mňa. Máme tu veľa hotelov, reštaurácií, penziónov, takže určite sa budete mať kde zabaviť. A taktiež netreba zabudnúť ani na turistiku. Pokiaľ si sem zoberiete rodinku alebo kohokoľvek, môžete si vyšlapať vlastne návrh, kam sa dá ísť normálne lanovkou a užiť si nejaký výhľad. Takže toto vám odporúčam asi najviac. Tak momentálne sa nachádzam v bikeparku Kubínska na Kubínskej holi, kde sú dve sedačkové lanovky, takže ak by náhodou pršalo, bohužiaľ zmoknete. Prevádzková doba je tu od 9 hodiny ráno do 17 hodiny podvečer a taktiež tu máme 4 trate, my si ich ukážeme od tej najjednoduchšej až po tú najťažšiu. Najjednoduchšou traťou tuto v bikeparku Kubínska je trať Supermix. Je vhodná pre v podstate všetky disciplíny, či už ste nejaký cross country jazdec, alebo jazdíte iba tak MTBčko, rekreačne s rodinkou. Táto trať je určená pre vás, pretože je zbavená nebezpečných miest. Je v podstate takého štrkového charakteru, čo mne osobne až tak nesedí, keďže sa to aj trošku šmíka. Sú tu klopené zákruty, dvojvlnky, lepší jazdci si to už vedia skočiť, sú to aj nejaké lavice, však uvidíte to aj na videjku. Myslím si, že táto trať je úplne príjemná, pokiaľ sem idete s takými menej skúsenými jazdcami, prípadne s rodinkou, ako som už povedal. Čo sa ešte mne osobne páči, že keď vidíte za mnou takéto jazierko, máme tu aj na trati nejaké kamienky, je to tu naozaj veľmi pekné, prostredie je pekné, sú tu ihličnaté lesy, takže tú jazdu si užijete a môžete sa kochať okolo seba. Teda nemôžete, pretože jazdíte a musíte dávať pozor na to, čo práve nasleduje, ale myslím si, že viete, ako to myslím. In my mind, got a hold of me. When I'm awake, I'm all blind. You and your magic, like infinite power. Trať je dosť dlhá, ale na tú dĺžku tam nie je veľmi veľké prevýšenie. To znamená, že trať nie je až tak strmá. Niekde musíte dokonca aj šlapať, čo nie je úplne dobré, pokiaľ si chcete zajazdiť, zabaviť sa, ste skúsenejší jazdec, tak vás táto trať asi baviť nebude, ale sú tu pre vás aj iné trate. Ako ďalšiu trať tu máme Enduro Trail, ktorý je, ako vidíte za mnou, takého prírodného charakteru. Nachádza sa takto priamo v lese, čiže ten podklad je totálna hrabanka, čo je na niektorých miestach fakt úžasné. Niektoré prvky sú tu však aj umelé, hlavne také mostíky, prípadne aj klopené zákruty. Ja osobne nemám rád, keď sú pri trati také kamienky, uvidíte to aj na videu. A čo sa mne osobne veľmi páči, tak to je to, že teraz tu máme vlhký terén, samozrejme na nejakých kameňoch a koreňoch to šmíka, ale takto na tej hrabanke je to luxus. Tu je ten kameň. Pozor. Ďalšie kamene. Ďalšia trať A-Line. Je to rýchla, hladká zjazdová trať. Samozrejme, podľa názvu môžete zistiť, že tu ide iba o skoky. Nachádzajú sa tu klopenky, dvojvlny, lavice, niekedy sú 4-metrové, niekedy sú dokonca až 8-metrové. Takže pokiaľ ste začiatočník, samozrejme trať je jednoduchá na to, aby ste ju prešli, ale trošku ťažšia na to, aby ste si ju naskákali.
Ako vidíte, máme tu takýto štrkový podklad, kde je základom to, aby ste si udržali rýchlosť. Mne sa niekedy stalo, že som rýchlo stratil, nejaký skok nedoletel a ďalšie skoky sú už potom o ničom. A ak sa vám to stane na začiatku tejto trate, tak celú trať idete iba tak, že kopírujete terén, čo nie je úplne zábava. Tak na toto som sa tešil úplne najviac. Na Kubinskej holi ostáva už iba jedna jediná trať, a to tá zjazdová. Ťažké úseky, brutálne strminy a ako vidíte za mnou, legendárny Rock Garden všetko toto zjazdová trať obsahuje, takže nie je o čom, pokiaľ máte zjazdový bike alebo naozaj enduro s veľkými zdvihmi a ste zjazdár, baví vás jazda po naozaj veľmi ťažkej trati, lebo toto veľmi ťažká trať je, tak budete tu určite ako doma. Ako vidíte za mnou, tieto kamene preveria určite každého jazdca, čiže na tejto trati nájdete či už kamene, rock gardeny alebo korenisté úseky, strminy také, že ledva sa tam održíte na nohách. Samozrejme, keď to pošlete na bicykli, je to o čosi lepšie, ale na túto trať by som určite nešiel, pokiaľ by som bol možno prvýkrát v bikeparku alebo by som nebol úplne istý v tej mojej jazde, necítil by som sa veľmi komfortne, vtedy by som určite na túto trať nešiel, lebo tie úseky sú naozaj veľmi ťažké. Pohoda. Tak toto boli všetky trate bikeparku Kubinska. Čo sa atrakcií týka, je to podobné ako v bikeparku Malinu Obrdo. Môžete si tu požičať kľudne bicykel, výstroj. Rovnako tu majú aj terénne kolobežky, taktiež aj terénne káry. Člnkovanie, detské ihriska, takou vecou, ktorá nie je možno v Maline Brde, tak to je zipline, takže toto je možno výhodou Kubinskej holy. Samozrejme, ako som vám už minule hovoril, najlepšou atrakciou je turistika. Keď si vyšľapete ten kopec hore, môžete si dať niečo v bufete a užívate si zhora výhľad, lebo výhľady, tie sú tu naozaj krásne. Ešte by som pridal také svoje osobné hodnotenie týchto trati. Máme tu veľmi jednoduché trate pre začiatočníkov, taktiež aj veľmi ťažkú zjazdovú trať, ale možno tu chýba viac takých trati. Samozrejme je tu aj A-line, aj enduro trať, ale možno tu chýba viacej takých stredne náročných trati pre väčšiu časť bikerov. Na Kubinskej hole si zajazdí v podstate akýkoľvek biker, či už jazdíte klasické MTB, enduro alebo dokonca aj zjazd, pretože máme tu veľmi ťažkú zjazdovú trať, ktorú som už miliónkrát spomínal a naozaj to tu mám rád, tak bohužiaľ budete to počúvať odo mňa v tomto videjku často. Tak ďalší bike park, Mýto pod Ďumbierom, ako vidíte, možno za mnou, nachádza sa tu sedačková lanovka, čo nie je úplne výhoda a funguje od 10. do 17. hodiny.
Najjednoduchšia trať sa volá Blue Trail, začiatok je tuto rovno za mnou a je to strojovo upravovaný trail, čo znamená, že tam nenájdete nejaké prírodné prvky, ide sa buď takto po lúke, nejaké prejazdy, alebo potom po urobených klopenkách a vlnách. Takže nie je to naozaj nič náročné, je to vhodné fakt pre kohokoľvek, či už pôjdete s deťmi, alebo tam zoberiete vašu partnerku, myslím si, že zvládne to každý. Možno trošku nižšie sú už také voľné kamienky, ktoré sú, nechcem povedať, že nebezpečné, ale treba tam určite dávať viacej pozor, pretože ten bicykel sa môže z nenazdajky pohnúť a pokiaľ ste napríklad začiatočník, môže vám to urobiť problém, takže tam si určite dávajte pozor. Prvky na tomto traili sú celkom rozumne urobené, či už sú to napríklad klopené zákruty, ktoré nie sú ani veľmi vysoké, ani nízke, takže sú celkom bezpečné, viete si tam pekne natrénovať techniku a rovnako tento trail je celkom dlhý, takže pokiaľ pôjdete z hora až úplne dole naraz, tak to bude aj dosť náročné na kondičku. Tam nižšie si dávajte pozor, pretože sú tam nejaké kamienky, avšak určite to uvidíte, tak buďte trošku ostražití, pretože môže vám tam ubehnúť napríklad predné koleso, tak treba tam ísť naozaj s istotou. Teraz, aj keď to tak nevyzerá, máme trochu podaždi a tieto prejazdy po lúke môžu byť aj dosť šmiklavé, takže ďalšia vec, na ktorú si môžete dávať pozor. To šmíka. Teraz by som vám rád predstavil druhý trail pod názvom Freeride, ktorý je stredne náročný trail. Je taktiež umelo vytvorený, máme tu klopené zákruty, lavice, dvojvlnky, ktoré si môžete skočiť. Čiže je to taký, nechcel by som povedať, že flow trail, ale taký skákavý a hravý trailík. Rovnako však pri prejazdoch cez les tu máme aj korene a taktiež aj nejaké kamienky, takže tam určite buďte trošku opatrnejší, ale myslím si, že nie je to nič náročné. Samozrejme, čím idete nižšie, tým stúpa aj tá rýchlosť a tie posledné úseky pred lesom sú už dosť vysokej rýchlosti, takže tam taktiež zvýšte opatrnosť. Trail sa na konci spája potom so zjazdovou traťou, takže tam taktiež dávajte pozor, aby ste do niekoho nenarazili alebo niekto náhodou do vás. Keďže je táto trať stredne náročná, tak v podstate môžete ísť úplne rovno, nemusíte rozmýšľať, či treba niečo obísť alebo nie, pretože nemáme tu ani jeden skok s medzerou, teda gap, takže všetko je to v podstate bezpečné a môžete si užiť jazdu naplno. Časť tejto trate je vo výstavbe a to sa mne veľmi páči, že stále sa tu hmyte maká, stále sa tu nekončí, robia sa tu nové úseky trate, takže toto je naozaj super. Tak, ideme na to. Enduro trailík, trošku ťažší trail, akurát som trochu zadýchaný, pretože sem sme išli na šupu, sme už v takej dolnej časti, trochu aj začína fúkať a pršať, takže dúfam, že ma budete počuť, preto trochu aj viacej kričím. Tento trailík je veľmi prírodný, sú tu odklonené úseky, zákruty, switchbacky, traverzy, korene, kamene, takže toto je presne to, čo endurojazdci chcú. Normálne som z tohto trailu rozčarovaný, stále by som o ňom omielal to isté do kolečka, lebo tento trail je naozaj brutálny. Určite si to choďte pozrieť a idem to ja dojazdiť dole. Dúfam, že si užijete tieto zábery.
Aha, toto to je. Ďalšou vecou je to, že takto v tejto spodnej časti máme veľa odvalených kameňov spojených s prachom, takže dosť to šmíka, treba trochu aj predvídať ten terén, nepúšťať si to možno vo vysokých rýchlostiach, lebo potom ujde vám koleso a na takejto úzkej trati nemáte až tak čo robiť. Pokiaľ sem pôjdete si túto trať najazdiť, tak určite odporúčam, aby ste vyskúšali jednu jazdu v kuse, alebo kľudne aj viac, záleží podľa toho, ako máte kondičku. Je to naozaj veľmi dobrá trať, jazdí sa tu aj slovenský pohár v Endure a určite to stojí za to, keď sem pôjdete, my to určite nezabudnite na Enduro trať. Jedno ešte také upozornenie, na konci sa táto Enduro trať spája s Blue Trailom, teda modrým trailom, čiže môže sa vám stať, že aj keď vás niekto pustí, na konci stretnete nejakého pomalšieho jazdca, takže nikdy nechoďte na 100%, pokiaľ nie ste na pretekoch, vždy sa tu môže niečo stať, niekto môže spadnúť a stať vám v trati, takže radšej buďte obozretní. Ako ďalšiu trať by som vám rád predstavil zjazdovú trať, keď uvidíte tento úsek za mnou, ten hovorí asi za všetko. Táto trať je označená čiernou farbou, čiže naozaj je tá náročnosť dosť vysoká. Samozrejme takýto úsek je tu asi iba jeden. Ešte tam máme predtým zo začiatku Rock Garden, potom nejaké skočky, nejaké prejazdy cez luku, taktiež aj traverzy, klopené zákruty, väčšie lavice, ale myslím si, že dá sa to zvládnuť aj na enduro bicykli, samozrejme máme tu aj obchádzku, ktorú taktiež aj ja využívam. Ten terén, ako vidíte podo mnou, je dosť taký drsný, kamenistý, hlavne na tomto úseku, avšak tie prejazdy cez luky, taktiež aj nejaké tie úseky na lukách, tie sú celkom v poriadku, takže tam sa určite netreba báť, samozrejme tento úsek nemusíte ísť, môžete sa napojiť aj na freeride-ku. Ako vidíte za mnou, my to nenecháva nič na náhodu, máme tu použité siete, takisto aj žinienky na stromoch, takže bezpečnosti je tu dosť, samozrejme určite si tú trať pozrite predom, aby ste toto nemuseli využiť, je to síce mäkké, ale nie až tak. Tak trate máme za sebou, čo sa atrakcií týka, máme tu detské ihriska, trampolíny, tuto si môžete zajazdiť na buginách, teda vaše deti, takisto tu je aj pump track a detský skill park, čo je výborné. Prečo som natáčal toto video? Určite nie preto, aby som došiel k nejakému finálnemu hodnoteniu alebo záveru, že tento bike park je najlepší, aj tak by to bol môj subjektívny názor a keby si mám vybrať, že do ktorého bike parku by som chodil celý svoj život, asi by som si nevybral, pretože každý má niečo.
niečo do seba. Chcel som však porovnať jednotlivé služby, taktiež aj trate a možnosti daných stredísk, aby ste sami vedeli, že čo to stredisko prináša. Možno aj trošku priblížiť trate, pretože niektoré sú náročnejšie, ako napríklad Malinu obrdo, máme tam veľa kameňov a ten terén je trošku rozbitejší. A potom tu máme napríklad aj také príjemnejšie trate, ako sú tuto na Mýte. Čiže každý bikepark má niečo do seba a vy si môžete vybrať práve ten najlepší pre vás. Samozrejme, tieto tri bikeparky nie sú jediné na strednom Slovensku, máme tu aj veľa iných a dobrých bikeparkov. Ja osobne som ich však vybral, pretože sa mi zdajú byť také najväčšie, či už sa jedná o rôznorodosť trati, alebo napríklad akcie, ktoré sa tu organizujú, Slovenský pohár v Endure, alebo v Zjazde, a taktiež napríklad na Malinom brde tá parádna kabinková lanovka. Kľudne mi však napíšte dole do komentáru, aké bikeparky vy najradšej navštevujete, a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!